Čau, ja som Mary a vás vítam pri mojom novom videu po dlhej dobe. Pardon, nebudem si vyhovárať, vy už viete prečo, pre školu a pre také veci. Teraz akurát idem do kuchyne, idem si robiť jesť, lebo som hladňuška. A viete, že mám namalované ústa, to som len čo tak skúšala a nevydalo. Snapchat už nemám, aby ste vedeli. Instagram som si stiahla a čo znamená, že teraz dávam nové videá, fotky na Instagram. Takže môj Instagram nájdete dole v popisku videa. A dlho nebolo video, lebo škola. A ja som nemala ani čas fakt, lebo nechcela som točiť video sama, ale s niekým. Že napríklad kamarátky, že ahoj, máš čas, chcela by som natočiť video. Neodpísala mi a na druhý deň to úplne ignorovala. A to bola moja spolužiačka. A potom som napísala druhej, tam už odpovedala, ale sa mi zdá, že povedala, že nie, že tiež nemá čas, alebo neviem ešte. A písala som proste skoro celé 3 ľudí, ktorí vedia, že natáčam a že by som, viete, aby som chcela proste, že chcem natočiť video. No tak som sa dokopala k tomu sama nakoniec. Naposledy som robila yoga challenge s kamarátkou. Nebolo to nič také kvalitné, dobré, lebo my sme to pozerali na počítači a dosť ďaleko bola tá kamera, možno nás nebolo ani počuť, neviem. Ale čo som na konci robila, že som vlastne, že sme pozerali vtipné videá, tiež to nebolo dobre vidieť. Keby som mala, čo ja viem, 50 odoberateľov, tak by mi s tým napríklad mohol bratranec pomôcť, že so strihaním videí, že budem točiť videá a on mi ich naučí ma strihať tie videá a budem si ich potom robiť sama. Len čo som sa dozvedela, že tie videá môžem natáčať maximálne 12 minút. Viac už nie. Neviem prečo. Možno keby som mal viacej odoberateľov, tak vtedy, ale nie som si vôbec istá prečo. Dobre, ešte za chvíľku budem s vami rozprávať, potom si budem robiť jeden, kašlem na to zatiaľ a budem sa s vami rozprávať. Čo by som také asi tak mohla povedať. Dobre, už viem. Ja by som niekedy chcela natočiť video DIY na obaly. Ja som teraz robila jeden obal, skoro ma šlak trafil, lebo ja som to robila. A robila som takú mačku na obal. Lenže tie fúziky, viete ako mačka má fúziky, také som tam dala 3, ale ono to také krátke, také malé úzučké a to tam lepiť, furt sa mi to odlepovalo a nakoniec som dospela k výsledku. Možno ma to aj ukázať, urobila som ich aj viac. A mám tu tie zošity. Ja som tu je taký slovník, mi to za chvíľku končil, ale chcela som ho nejako pekne ovalaný. Ten dozorovaný nie je taký pekný, ale je to vlastne slovník na angličtinu, tam si píšem slovíčka. A napríklad som dala, že my name is Mary. A potom tu som dala, že áno je ako angličtina. A tu som dala, že hi. A tu tam také srdiečka na ňu. To tam napadlo. To je také priesvitné. Potom tu mám tú mačičku. Viete, tie fúzíky, strašne ťažko to išlo nalepiť. Musela som vystrihnúť tie uška, oči. Tá podstate, že bola taká ťažká. Potom som dala takto. Neviem, že to krivo, to je na schvál. Na schvál je to tak krivo. A teraz som tam meno, triedu, predmet a priezvisko. A to mám na informatiku. A toto som dala, že prezentácie a tlačiarne. Vlastne my sa tam učím o prezentáciách, tlačiarniach, o vstupných zariadeniach, výstupných a také veci. Potom tu mám už nový vlastne slovník na angličtinu. Takže proste, keď si ho otvorím, tak uška. No a toto je ako ústa. To meno, trieda, predmet a to sú tie uška teda. A to ešte jedného balu. No a posledné tu mám takéto volačo. Je to na testovanie 5. ročníka. My sa vlastne, už máme testovanie za sebou. Dopadlo to dobre. Máme to za sebou to testovanie, tak teraz si tam opakujeme vlastne učivo zo slovenčiny, druhé z matematiky.
A toto som si dala na slovenčinu, alebo na matematiku už mám. Dneska si poviem robiť nový obal vlastne na tú matematiku. A toto je na tú slovenčinu. Akože roh, unicorn, ako jednorožca. A toto zase trieda, meno, predmet. A toto neviem, čo je vôbec, čo som to tam dala. A toto, že T5, my sme 5. A 5. B sme rozdielali dve triedy, lebo by nás bolo 32 v triede, to by nebolo moc dobre. A potom, že čo tam opakujeme, napríklad, že ozory a vlastne opakovanie celého ročníka. Takže asi tak. Ja som bola teraz na horách, na chate vo Guotovanoch, Guotovanoch. A tá chata bola fakt dobrá, boli tam hory, jasné, že na chate, v horách a mne sa to tam páčilo, lebo sme chodili na také túry, boli sme na dosť vysokom kopci, no a čo ja viem, čo som také povedala, neviem, za chvíľku je súťaž vo vybíjanej a všetci mi hovoria v škole, že dobre hádžem a že ja neviem čo ešte, napríklad kapitán, že kto chce byť kapitán, nech sa prihlási. Ja nechcem a všetci, že choď Mary, ty dobre hádžeš. A že no, dobre, tak teda idem. Tak skoro vôbec ako hrávam aj normálne hru a potom aj normálne ako kapitán. A teraz naposledy na telesné sme mali o rebriny a potom sme išli hrať, lenže ja mám teraz z tých rebrín takú svalovicu, že až. Zajtra máme zase telesnú a sa na to strašne teším. A teraz angličtina mi ide dobre, ja ju rozumiem. Ja si v hlave prekladám, že čo pán Čoka hovorí, alebo keď nie, tak normálne tomu rozumiem, čo hovorí, my sa s ňou rozprávame po anglicky. Bereme to ako normálne, proste vieme sa rozprávať po anglicky, tak to využívame to proste. A tak. Dobre, ale ja si myslím, že toto by bolo asi všetko pre toto video a neviem čo všetko. A pokiaľ sa toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, je tam taký zvonček pri odbere a aby vám chodili moje videa, tak na ho kliknite. No, a neviem, časom sa moja tvorba zlepší určite, lebo keď budem väčšia, budem mať väčšie skúsenosti s tým a tak. No, takže čau čau. Čau čau. A nie, čau.